Vydajte sa s rodinou na dobrodružnú cestu do Vysokých Tatier a spoznajte raj pre deti v Grand Hoteli Starý Smokovec. Objavte dni plné zábavy, množstvo aktivít hneď pri hoteli, výlety lanovkami či do akvaparku. Krásu Tatranských štítov si vychutnajte z priestorovo veľkorysých izieb a dokonalý deň relaxu završte vo wellness centre. Grand Hotel Starý Smokovec. www.grandhotel.sk